Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. And anywhere I would have followed you. Oh, say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Maya, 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 Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo? Alo? Sunt eu, Picasso.
și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. Šimonko, všetko najlepšie ti želám k tvojim 18. narodeninám, aby si bol vždy naplnený Duchom Svätým, hlavne čo ti vždy hovorím. A vek už máš síce dospelý, ale treba niekedy aj 3 bodky, aby si bol dospelý. Želám ti všetko dobré, aby si bol šťastný, zdravý a Božie požehnanie ti želám. A rozum. Milý Šimon, ja tebe chcem k 18. narodeninám popriať veľa zdravia, šťastia, úspechov v živote, momentálne v škole, ktorú musíš dokončiť, aby sa jej viac trošku venoval, ako sa venuješ. Potrebuješ trošku viac zodpovedností, lebo 18. rok je aj človek ide k dospelosti. Čiže aby si bol viac zodpovednejší, ohľaduplnejší a aby sa ti vo všetkom darilo. Všetko najlepšie, Šimonko. Chcem ti len povedať toľko, aby si bol zdravý, pekný a úspešný a aby si v živote si našiel svoje sny. Drž sa ich a choď za nimi. Síce budeš mať veľa prekážok a možno aj nejaké modriny, ale to je daň za dospelosť a ty už patríš medzi nás až na kosti. Takže zhrniem to v rýchlosti, už konečne dostaň múdrosti a zožen si aj nejaký fúrik zodpovednosti. Čau. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, nech si milý, usmievavý, pekný, úspešný, nech sa ti stále darí a vstupom do života dospelého nech si zodpovedný, nech vieš, čo chceš v živote a nech to stále dosiahneš. Všetko najlepšie. Čau. Šimon, všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. Už neviem. Neviem. Aby bol aký? Aby si bol dobrý, šťastný, zdravý, aby si nebol na počítači. Ahoj. Ahoj. Ľubíme ťa. Ľubíme ťa. Šimonko, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania ti prajem. Tvoja starka najlepšia, pyrohy ti navaríme, všetko. A všetko moje len veľa a úspechov v láske a aby si našiel takvo dievčatko, ako chceš. Dobre. Šimonko, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bol zdravý, prajeme, aby si bol zdravý, šťastný a aby si usmievali a aby si mal najšťastnejšiu rodinu a aby si poslúchal rodičov a aby si bol šťastný, zdravý a stále ma navštívoval. Šimonko, a my ti prajeme, aby si bol zdravý, šťastný, poslúchal rodičov, aby sa ti darilo vo všetkom, do čoho sa pustíš, však. A čo mu ešte praješ? A čo mu posíláš? Pusku? A posílame ti pusu. Hani. Pošli pusu. Šimík, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, úspechov v škole, radosti, aby si poslúchal rodičov, aj starých rodičov, starku
aby sa ti darilo. Čau, čau. Šimonko, prajem ti krásne narodeniny, veľa zdravia, šťastia, lásky i radosti z každého dňa. Ahoj, ľubím ťa. Šimonko môj, chcem ti popriať k tvojim 18. narodeninám veľmi veľa zdravia, šťastia, lásky od tvojej milovanej Natiky, od rodiny, kamarátov, aby si bol tým vynikajúcim futbalistom a stále viedol k tým lepšiemu. Chcem, aby si odteraz prežíval tú najkrajšiu časť svojho života, aj keď to bude čím ďalej tým ťažšie. Ale dúfam, že tieto tvoje narodeniny oslavíme tak, že na to nezabudneme do konca života. Mám ťa strašne rád a chcem, aby boli takí ako doteraz. Tí bratranci, ktorí si vždy pomôžu a nikdy na seba nezabudnú. Všetko najlepšie ti prajem, miláčik. Takže Šimi, síce tu dnes nie som, ale chcem ti zaželať, ako aj táto hrstka ľudí okolo teba, aby si bol zdravý, šťastný, aby si poslúchal rodičov a počul ľudí okolo seba. Prajem ti všetko najlepšie. Ahoj. Milý Šimonúvočko, všetko najlepšie tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky Božích milostí a nech sa ti darí. a ešte dobrú frajerku. Prajeme ti, my, dvaja. Čau. Tak ja ti chcem zaželať všetko najlepšie k tvojim krásnym 18. narodeninkám. Veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. Nech sa ti darí v škole, vo futbale, s frajerkou. Nech si stále usmiatý ako doteraz a už by sa mohol konečne naučiť hrať to CS-ko. Pozdravujem z Talianska. Takže bratranček, ja ti prajem všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, samozrejme veľa lásky. Prajem ti aj veľa gólov do súperových brán sa pokús, prosím ťa. Veľa jasličiek a užij si túto oslavu a neopí sa veľmi samozrejme. Keď už máš tých 18 rokov, tak sa trošku kroť. Šimonko, k tvojim 18. narodeninám ti prajeme veľa zdravia, šťastia, veľa úspechov a gólov. Dobrý snávok! A Božieho požehnania. Všetko najlepšie! Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa šťastia, zdravia a poriadne to oslav. Všetko najlepšie, Šimon! A neboj sa ísť na červenú! Ahoj Šimik, k tvojim narodeninám ti prajeme veľa zdravia, šťastia, lásky, aby sa ti darilo vo futbale, aby ťa všetky dievčatá chceli. Nie všetky, iba Natálka. Všetko najlepšie, Šimik, k tvojim 18 a poriadne oslav. Máme ťa radi. Ľúbime ťa, ahoj. Ahoj. Šimik, k tvojim 18 narodeninám ti prajeme veľa lásky od nás a od Naty, veľa úspechov v živote, vo futbale, v škole. Len tých pravých priateľov, aby ťa falošne obchádzali. Všetko najlepšie. Nazdar Šimon, tak ja sa pripájam k tvojej gratulácii, prajem ti veľa zdravia, šťastia, lásky a hlavne nech to ide snadý. Takže Šimink, ahoj. No, chcela by som ti takýmto štýlom zagratulovať k tvojim konečne vysnívaným 18. narodeninám. Chcela by som ti popriať veľa šťastia, zdravia, aby si bol zdravý, Bože, zdravý, no jasné, krásny, aby ste sa milovali s Natinkou čo najviac, čo najdlhšie a stále, aj keď chudinka odíde na tú hnusnú výšku. Chcela by som ti popriať veľa úspechov vo futbale a hlavne ti chcem popriať, aby si bol stále usmiatý a vždy mal takú náladu, ako máš a fakt cením si to, že vo veľakrát si ma nesklamal a som šťastná, že si práve ty nesklamal. Takže chcela by som, aby si bol fakt šťastný a prajem ti, aby sa ti tá tvoja oslava Party Hard veľmi vydarila, aj keď sa tam asi nestretneme. Ja ti to nejako vynahradím a uvidíme sa. Takže ahoj. Šimik, tak my ti do srdcov prajeme k tvojim 18. narodeninám všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a hlavne lásky. Nazdar Šimon,
to najlepšie narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa fragov, veľa gólov a už konečne by sme mohli na to pivo, čo sľubuješ. Všetko najlepšie, ešte raz, čau. Šimi, chcel by som ti zamýšľať k tej tvojej 18-ke. Želám ti veľa zdravia, šťastia, lásky, pohody, veľa životných úspechov, aby sa ti darilo v škole, a aby sa ti darilo vo futbale a hlavne nech ti to z toho tvojho naty vydrží, aby ste si v hrobe mohli zapáliť posledného jointa. Tak Šimon, všetko najlepšie k tvojim 18. Poriadne si uži akciu. Potom veľa šťastia, zdravia, lásky z Natáliou iba. Aby si poslúchal doma, nech sa ti darí v škole. To je tak všetko. Šimino, bratríček, pamätáš, takto približne pred 18 rokmi sme sa prvýkrát videli na rukách tvojej maminky v nemocnici, keď nás kojila a ja som ti brala všetky živiny. No napriek tomu je z teba taký fešáčisko a taký šikovný chlapec, z ktorého sa všetci báva. Teda chcela by som ti popriať všetko najlepšie k tým tvojim 18 narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky a všetko dobré. Ahoj Šimon. Čau, prajeme ti všetko najlepšie. Veľa šťastia. Zdravia. Nech ťa frajerka poslúcha. Aby sa ti darilo v škole. Prejene to oslav. Čau. Čau. Šimon, chcel by som ti popriať všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a lásky a všetkého, čo si len budeš prijať. Nech sa ti darí v tvojej kariére v futbale, nech sa ti darí v učení a vo všetkom a hlavne nech ti čo najdlhšie vydrží tvoj vzťah s Naty. Tak čau Šimi, tak ja som sa rozhodla nahrať ti tento video odkaz k tvojim narodinám. A chcela by som ti popriať strašne veľa šťastia, zdravia, lásky, úspechov, veľa tých športových úspechov, aby si bol stále taký šťastný, ako si bol doteraz, lebo stále ťa poznám takého vysmiatého, usmiatého a stále len parádička. A pri príležitosti tvojich narodín som sa pohrábala v starých fotkách a našla som tam túto úžasnú, kde si tak strašne vysmiatý, tak ja ti prajem, aby si do dospelosti vkročil tou správnou nohou a aby si bol celý život len usmiatý a tých smutných momentov bolo čo najmenej. Takže si mi ešte raz všetko, len to najlepšie, všetko šťastie sveta, zdravie, lásku a aj to Božie požehnanie, tak sme nejakí katolíci. Tak ešte raz všetko najlepšie. Šimon, veľa šťastia, zdravia, lásky, Božie požehnania, aby ti to vyvyšlo z Naty a buďte spolu čo najdlhšie. Čau! Takže Šiminko, môj najkrajší, keďže máš už tých 18 ročkov, tak by som ti chcel popriať hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. Nech ťa všetci poslúchajú, ale najmä tá tvoja hejerečka. Samozrejme nemôžem zabudnúť popriať veľa gólov, ktoré ty pri tvojom povolaní tak nesmierne potrebuješ. Ale hlavne to zdravie, šťastie, lásku a Božie požehnanie, lebo keď už má toto všetko, tak ostatné už určite príde samo. Takže ešte raz všetko najlepšie. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, k tvojej 18-ke, veľa zdravia, šťastia, lásky, nech vám to vydrží s Natáliou čo najdlhšie. Dúfam, že oslavíme. Čau Šimi, tak teda všetko najlepšie k tvojim 18-nám, veľa šťastia, zdravia, úspechov, hlavne vo futbale, v škole, vo všetkom, ja neviem, nech sa ti splní všetko, čo si praješ. Vieš veľmi dobre, že sa poznáme už veľmi dlho, no vlastne od malička. Ako napísala tvoja sestra vtedy, že kamarátstvo od kolísky až po hrobieš. My si toho veľa prežili, vieš to sám. Či už v škôlke, na základnej, alebo aj teraz, keď sme už obidvaja na strednej. Už sa tak často nestretávame a preto si oveľa viac vážim každé stretnutie s tebou a som rada, že sme nás takto zoznámili rodičia, keď sme boli úplne maličkí. A teraz, že sme spolu aj ty a ja, aj David, že chodívame spolu dakedy aj von, no, chodievali sme. Ja viac si to vážim teraz, keď to, všetci sme starší a viacej to vnímame, tak vieš, pre všetkých je to dôležitejšie, tak teda Šimi, všetko najlepšie k tým 18 a nech sa ti darí, nech si šťastný, ľúbený ako doteraz a oslavíme to na majovke. 2. maja sa vidíme. Čau Šimi.
Čau. Čau, Šimon. Čauko, Šimi, čauko. Čau. Jedu na koni, jedu na koni, Ježišmaria. Jedu na koni, jedu na koni, Ježišmaria. Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bážin, močálem se plíží. Nahávaj ma, idem. Tu tam nehaj. Yeah. Ja prestam nemôžem, bo som vnútori. Zariajú chacha, hore. Idem hore. Idem hore. Hore, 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 hore. Šimon, prišli sme sem, aby sme ti prijali všetko to najlepšie. Keďže už máš tých vytúžených 18, tak by som ti chcel jednu vec popriať. Nech ti stojí vodne v noci, Pán Boh na pomoci. Servus. Všetko najlepšie, zdravia, šťastia, lásky, nech sú humanity, aby si mal veľký kokon a aby si Takže Šimon, všetko najlepšie k narodeninám a neviem, veľa zdravia, šťastia, hlavne lásky, ako myslíme, no. A všetko k tomu. Serus, všetko najlepšie ti prajem, aby si bol zdravý, šťastný, aby sa ti darilo, aby si s nami bol ešte veľa, veľa rokov, hej, oslavíme na chate. Serus. Tak Šimon, poznáme sa už veľmi dlhú dobu. Hrávali sme sa spolu už úplne od malička. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, nech sa ti darí, tak poriadne oslavíš, už sa na to teším. A veľa lásky v živote. Že si super chalan, si super proste. Že mám rovnaký vek ako si ty, lebo vieš, ako hovoril môj ocino, sme tretia rodinná generácia partymenov, ale takí frajeri ako my sa ešte nenarodili. Mám ťa rád, ale viem, že máš Natáliu. Ale niekedy je to hrozné, ale vieš, som sám, zostal som sám. Rytmus povedal, zostal som sám. Pamätáš na tie chvíle, keď sme sa spoznali, keď si prišiel ku mne domov a udrel si ma, debil. Dobre si pamätám, keď sme ešte hrávali futbal, ako malé deti. Mali sme tam veľa zážitkov. Počkaj, nesmieš sa teraz, teraz odpávam. Viem, ako som ti kopol do zubov, ale ty si s tým voľne spočítal. Proste takéto zážitky s tebou, to je sranda obrovská. Zatiaľ všetko. Ako by som začal? Začnem tak. Ak by som mal vraviť nejaké zážitky, tak to je nespočítané množstvo. Naše začiatky ako Pokémon Bionicle, keď sme boli ešte mladí, no teraz už Pokémonov nezbierame, Pokémona nemysielajú. No a chcel by som povedať proste, že spomeň si, keď sme sa, ty, ja a Monča, kúpali u teba v bazéne, nemal si v bazéne, ty si mal tú starú kaďu a ja som mal také slipky modré.
nikoho nič netrapilo, boli sme bezstarostné deti, ktoré sa len šľapkali vo vode a spríjemňovali si letný deň. Človek nad tým zamyslí, tak zážitkov máme naozaj nespočítané množstvo. Dúfam, že ich bude čoraz viac, lebo vítaj na prahu dospelosti. No, toto je fakt super chvíľa, kedy ti môžem poďakovať, aké akcie ty robíš. To je proste nenormálne, také zážitky, málo kedy človek zažije. Musím ťa za toto pochváliť, veľmi dobre a už teraz sa teším na tie ďalšie. Teraz to vršíš 18, teraz sa to len rozbieha. Také zážitky, akcie, proste hardý part, normálne, už sa teším. Veľmi ste vážim. Vieš, keď sme spolu pili u teba na chate, čo ti poviem? No, dobrý útočník, čo ja viem. Čo ti poviem, no? 18 rokov, to ti je krásny vek. Teším sa na chatu tvoju, bude to mega party. Teším sa na zábavu, ktorá tam bude a dúfam, že to bude mega akcia. Vítaj medzi nami, dospelákmi. Na chate oslavíme, tomu ver. Nech si zdravý, šťastný. Ako povedal toto kolega, prah dospelosti. Som dobre? Prah dospelosti je naozaj krásna vec. A my dvaja plnoletí starí gangstri ťa chceme privítať. Medzi nami. Medzi nohami. Dospelý život je skvelý. Veľmi skvelý. Robíš si čo chceš, chodíš kam chceš. Nikto ti do toho nepopuluje. Predajú ti alkohol, cigarety, kondómy a časopisy s nevkusným vulgarizmami. Môžeš hovoriť, nadávať. Tak Šimon, toto je naše motto. A to už určite dobre vieš. Keep calm and party hard. Born to rage. Chcem tým povedať... Tak ešte raz, chceme tým povedať, či nechceme? Chcem tým povedať, že nič v živote ťa nemôže zastaviť. Chod za svojimi snami, rob čo ťa baví a nech sa ti v živote najviac darí, lebo toto motto spolu so svojou frajerkou, so mnou, s svojimi všetkými kamošmi, s chalanmi, čo to teraz so mnou natáčajú. Proste drž sa tohto mota, drž sa toho, aby si celý život užíval najviac. Lebo teraz od 18 sa to všetko začína. Nie, že by to išlo dolu vodou, ale presne takto si to chcel. Konečne by dospeli a to je ono. Nech si to dlho vydrží znaty, ľúbite sa a to je krásne ako jarné kvetiny. Samozrejme, my tvoji kamoši tu budeme stále pri tebe, čokoľvek budeš potrebovať, obráť sa na nás. Týmto teplým videom ti chceme popriať len to najlepšie. Takto? No, nebude vidno. No, tak Šimon, prajeme ti. Tu vidíš pokope všetkých debilov, ktorí ti toto video natáčali. Tvoja frajerka nám povedala, že to bude najlepší darček pre teba. Tak sme sa zobrali na viničky a natočili ti toto krásne video v zostave. Billy Babiak, David Very, Janči Daniel, Maťo Vajo a Maroš Vician, a.k.a. Stinky, poznáš ma. Takže chlapi, čo máme pripravené? Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Šimon, veľa šťastia, zdravia. Dobre, par excellence. Posledné slova. Majúka 2.5. Ty vieš, čo ide. Akcia. Legendary.
Zdravím Šimona z Pride z backstage v Sasazu. Všetko najlepšie, bracho, k tvojim 18 narodeninám, bracho. Nech sa ti darí. Vidíme sa na nejakom mojom koncerte spolu s týmto čávom. Mike, len pre teba. Díky moc. Všetko dobré, starý. Aj! Všetko najlepšie. Takže ahoj Šimi, chcela by som ti týmto videom poprieť všetko len to najsamlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa úspechov ako aj v škole, tak aj vo futbale, hlavne aby si bol stále taký super hráč ako aj doteraz. Prajem ti veľa mocných akcií, strašný party hrad, však ale hlavne so mnou, pretože s tebou je tá zábava úplne neskutočná. Z tohto všetkého ti ale najmä prajem tú lásku, ktorú máš, myslím si, že dostatok. Nielen odo mňa, od ostatných kamarátov, ale máš ju hlavne od Naty, ktorá ťa miluje najviac ako len vie. Viem, že proste ostanete spolu ešte veľmi dlho. Šimi, verím, že spolu to dotiahneme až do 4. ročníka, teda minimálne, a pôjdeme spolu ešte ďalej niekde. Neviem, čo by som ti ešte také povedala, takže teraz asi nastáva koniec mojej reči tejto slávnej. Takže Šimi, mám ťa strašne rada, som riadne šťastná, že som mala tú možnosť ťa spoznať. Túto tvoju vysnívanú 18-ku oslavíme na chate 2. mája, Nemčanské Vinice, Chata Husín, Marošov Šimonovice. Dúfam, že to bude minimálne taká super akcia, ako aj minulý rok. Teším sa. Konečne si sa dotkal tohoto dňa. Chcem ešte raz na záver všetkým poďakovať za to, že si našli čas a spravili pre teba tieto videá, pretože pre mňa to strašne veľa znamená. Dúfam, že sa ti to páčilo. A k tvojej vytúženej 18-ke ti chcem zaželať strašne veľa, úplne najviac zdravia, ktoré ja nemám. Dúfam, že ty ho budeš mať také pevné, ako ho máš doteraz. Veľa šťastia, ktoré potrebuješ hlavne pri striedaní gólov, keďže viem, že futbal je to, čo ťa šťastie naplňa, čo ťa robí šťastným. Strašne veľa lásky. Myslím, že máš aj tak neskutočné množstvo, keďže máš takú skvelú rodinu, máš okolo seba ľudí, ktorým na tebe strašne záleží, ktorí by pre teba položili život, stáli by pri tebe v najťažších situáciách, máš samozrejme mňa. Strašne sa snažím, aby si bol šťastný, tak dúfam, že si. Ale asi si, keďže sa tak často usmievaš, lebo tvoj úsmev ma robí neskutočne šťastnou, to je to, vďaka čomu žijem. Prajem ti veľa trpezlivosti, ktorú pri mne potrebuješ, keďže viem, že to je so mnou niekedy veľmi ťažké. Príjemné nevydržanie, veľmi ťa obdivujem za to, že sa ti takto darí úspešne so mnou vo vzťahu. Dúfam, že to dotiahneme spolu ďaleko, pretože sa to vyvíja celkom sľubne. A mohla by som ti tu želať kopu vecí do nekonečna, ale radšej ti to potom poviem osobne. Ľubím ťa, čau!